Nemůžeme jít do pásma, navyše Linter ten puk nezachytil. Zmocnil se ho Meleško. A bude sa vylučovat a bude sa vylučovat na našej straně. Ešte strela a je to gól, nebude sa ani vylučovat. Tak to je velmi zlý začiatok. Strela z ťažkého uhla. Z okejky Čuprisa. A Bielorusi vedú v 10. minúte. Už 2-0. Pozrieme sa na tú celú situáciu ešte raz. Tam bolo signalizované vylúčenie. Bielorusi boli 6, ale takmer z čiary sme dostali gól. Ale mám taký dojem, že to bol opäť nešťastný teč. Ten puk trafil jedného zo slovenských hráčov a preto Peter Budaj nemohol zareagovať.